Takže zdravím. Dneska vidím vás u novej série Push. Hashtag 1. A jo. Dneska máme Fenga na docinu. Takže poďme na to. Solo showdown. To by som nebol ja. Chlapci, ideme to rozdrtiť. Takže, no. Vypadá to čudne. Vole. Mám to budem komentovať. A poď sa, jak ho oberhávam jak muchu. Ale nie, ale to si srandu. Napíšte, ako Bravlar by som mal počúvať potom ďalej. Koment. Poďsem, dement. Kámo. Laker, ty kokos. Abas. Jak má spectatuje práve. Mám práve spectatuje. Impossible. Už som bolo pekne. Piče, som že na to mám, ale ja to serem. Ty vole. No to mi napíšte, koho mám pušťať, ale ja to nemám nervy. Ja mám nervy iba jedny. Stop. Čau.